Sieť reštaurácií McDonald's privítala po celom svete množstvo známych osobností v rámci charitatívnej akcie McHappy Day 2019. Po 16. raz organizovala táto spoločnosť akciu, počas ktorej herci, speváci, televízne osobnosti a športovci obsluhujú zákazníkov. Tento event už 6. rokom podporili aj hráči AS Trenčín, ktorí vymenili dresy za zástery a počas 2 hodín obsluhovali zákazníkov v prevádzke trenčianskeho McDonaldu. Ďakujem veľmi pekne, ste prišli nám podporiť tento rok akciu McHappy Day, ktorá je naozaj pre našu spoločnosť naozaj veľmi významná. A samozrejme, ako každý rok, aj tento rok sa predávajú formičky, ktorých výťažok ide na pre choré deti po obnovu detských izieb v nemocniciach alebo deti, ktoré sú dlhodobo hospitované v nemocniciach, aby naozaj tá ich choroba sa dala ľahšie znášať a mali taký lepší komfort. Vynikajúca spolupráca a rado spolupracovať s fotbalovým klubom aj s Trenčín, takže ja to len vážim a som naozaj tejto spolupráci veľmi rád a keď sa môžeme takto stretnúť a pomôcť dobré veci, tak ma to nateší. Yeah, of course, it's a very nice section to help the children. What we can do, this is the smallest thing I think what we can do for them to make them happier, and it's always nice to be a part of it. This is always the best thing, but when you can help to someone, especially for the kids or for some who doesn't have the money or something, to make them happier Christmas or these breaks, I think this is a very good idea. Počas reprezentačnej prestávky odohrali hráči AS Trenčín ešte jedno zaujímavé stretnutie. Po 2 rokoch sa tým okolo kapitána De Petrisa postavil proti skalným fanúšikom mužstva z Podčákovho hradu. Zápas mal mať jasného favorita, no ako ukázal vývoj stretnutia, nebolo tomu tak. Výber Legie Laugaricio síce prehrával po polčase o 4 góly, no po fenomenálnom výkone z druhého dejstva dokázal toto manko zmazať a týmy sa rozišli remízou 4-4. To sú pekné veci, asi aj pre nás, aj pre nich tiež, takže bol voľný termín a super, to bolo, že sme mohli byť spolu. My sme hrali druhý polčas a musím povedať, že nás prekombinovali a dostali sme góly. Aj rozhod sa trošku tlačil na jednu stranu, ale museli sme to akceptovať, ale super, že zápas bol vyrovnaný. Chalani podporujú nás, keď hráme zápasy a teda, že sme mohli byť spolu, to je, ako som hovoril, pekné pre nás aj pre nich, takže to je dobrá vec. Tým AS Trenčín do 12 rokov prednedávnom ukončil svoju jesennú časť ligy mladších žiakov. Zverenci trénerov Michala Vereša a Miroslava Uhrína budú zimovať na 3. mieste tabuľky so ziskom 30 bodov, keď v 12 zápasoch len 2-krát ťahali za kratší koniec a 10-krát zvíťazili. Za vedúcim duom Slovan Bratislava a FC Nitra zaostávajú iba o 3 body. Tak ja si myslím, že sme prežili naozaj dobrú polsezónu. V podstate v každom zápase sme boli dominantní, čo je našim cieľom. Na tie výsledky až tak moc my nepozeráme, dôležitá je pre nás tá hra, herný prejav a ten si myslím, že sme mali, aj keď by sa to nemalo hovoriť, zo všetkých tých mužstiev najlepší. Tento ročník je naozaj, sú tam chlapci, ktorí sú naozaj inteligentní, s týmto nemáme s nimi problém, oni vedia, že na sebe musia každodenne pracovať, aby niečo dokázali a my sa z tých tréningov iba tešíme, lebo je to naozaj, nám to týmto uľahčujú. Ten najlepšie vidíme v tých v podstate medzinárodných turnajoch, čo sa týka mini republik a podobných týchto mini turnajov, ktorých sa pravidelne zúčastňujeme. Boli sme v podstate mesiac dozadu na jednom a zanechali sme tam podľa mňa veľmi dobrú stopu a herne sme sa konfrontovali s tými najlepšími v Čechách a na Slovensku a boli sme naozaj úspešní.